Čaute ľudia, ja vás vítam u dnešného videa. Dneska je to DIY lak na nechty. Viem, že toto určite každý vie ako, určite je to hrozne ľahké, možno to niektorí nevedia. No a myslím, že môžeme ísť na to, čo na to potrebujeme. Ani nekopírujem, lebo ja si robím niekedy svoj spôsob a postup. Takže čo potrebujeme? Hociaký papier. Aj, teraz som odhalila kúsok, čo potrebujeme. Potom hociaké laky. A ako posledné tablietky. Ideme si spraviť unikorníka. Jeee! Ale ne. Takže ako prvé... Ježišmar. Dobre, potom to zdvihnem. Ako prvé si zobereme tablietky. Ja si teda vyberám strieborné. A proste si vyberete hociakú farbu. Ja si vyberám čiernu. A postup je už ľahký. Takže zoberete tablietky. Vysypete trošku veľa. No nevadí. Tak vám ukážem veľkú ukážku. A trochu nám krátke nechty, takže to nebude nič moc vyzerať. A zoberete si proste niečo alebo štiček. Takže zoberieme si lak. Aha, mám ruku. Ja neviem, či vlastne v tomto laku už nič není. Tak, zabrala som si ten správny. No, proste si nalakujete nechet. Ja to budem robiť druhou rukou, ktorou nemám namalované, lebo to vyzerá ako... Ja sa nenamalujem celé, pretože... A buď si takto namočíte končeky a trošku to restentujete. Alebo si zoberete nejaký štečec, ktorý nemám pri ruke. Alebo že by? No, alebo si zoberiete niečo takéto. A sypete si na nechet. Že nič ťažké. Je to easy peasy. Ja to takám dám. Serem na to, dám to. Sem. Hotovo. Takže toto by bolo všetko z tohto videa. Hádam, že sa vám páčilo, pokiaľ no. A ináč si to ľahko odlakujete normálnym odlakovačom. Hádam, že sa vám video páčilo, pokiaľ nezabudnite dať like, koment alebo odber. Ahoj! Ježišmaria. A ešte raz vám ho ukážem, ale podľa mňa môj výkon, keďže ich mám krátke, tak to vyzerá hrozne. A proste čuchá.